Ľudia z bytových domov na Národnej triede sa už niekoľko rokov sťažujú na neopravené cesty medzi blokmi. Ani dnes ich nepotešíme. Mesto peniaze na opravu komunikácií nemá. Diery len zasype, ale to až na jar budúceho roka. No je to strašné, odkedy tu bývam, odtedy to takto tu nafunguje. Nedá sa prejsť, keď prší, tak sú tam mláky. Proste nič sa nedeje. Sami teraz vidíte, sama mláka, samé rozbité všetko. Nemá o to nikto záujem nám to spraviť. Žiadali sme veľakrát, ale nič z toho. Najprv sa povedalo, že to je mestský pozemok, potom, že je to súkromný, mesto to nemôže robiť. Na katastri som pozerala, tak toto je pozemok mesta, čiže... No táto cesta vlastne je nikoho. Jazdia tu vlastne aj nákladiaky, lebo odvážajú smetie. Hej, takže preto je to v takom stave, aká je. Ani dnes nie je situácia iná. Našich divákov však nepotešíme. Na opravu ciest mesto peniaze nemá. Navrhuje diery upraviť provizorne. Zasype ich drtenou asfaltovou zmesou, ale až na jar budúceho roka. Janka Vargová a Malka Sýkorová, Televízia Košice dnes.